zdravím pri ďalšom dieli agrovlogu s Agrifakom, Pandor. Dnes ideme na nočnú. Ideme striekať, postriekovať repky. Keďže sú v kvete, tak postriekujeme v noci, aby sme zamedzili nejaké úmrtia alebo vyhnutia včiel. Takže je 7:30, idem von, rozložíme sa a musím prehodiť whisky, lebo nebudem používať HTA systém, takže len pootočím whisky a budem čakať na telefonát, kedy mi zavolajú, že môžeme postrkovať. Ktoré už poznáte z minulého videa, postrekovať tie pšenice do nových zámkov. Teraz som tuto v Palárikove. Aj teraz som v podstate striekal ešte pšenice, nejakých 30 hektárov, len to sme dostriekali a ideme teda na tú repku. Potom sa vidíme. No dobre, takže sme už naplnili. A dostal som telefonát, že môžeme začať. Mýky sú dole. A tak ideme ešte von, lebo musím... Toto zapneme zatiaľ. Musím sa rozložiť a musím tie trysky prehodiť.
čerpadlo. Motáčky. Dám si ho dole. Dočiahnem. Tak. Telefón, keby niekto volá a ideme. Trysku to klasicky takto predsvaknem. Zadné. Celkom fajn. Dobre. Lisek je tu jak po nebohom. No dáme posledné. Tak. Toto je tak ťažšie. No dobre, ideme, nastavíme GPS-ko. Môžeme začať, to je tých 20 hektárov spomínaných. A tuto, to je tých, tam napísaných 115 hektárov. Ja si to pozriem. Dávka je 190. 190. Dobre, tak si to prezriem ešte raz. Som zaďubaný. 190, dobre. Dobre, dáme tam to potvrdíme. Zastlapneme čerpadlo, dáme otáčky. Počkáte, 19.
to už ja postrkoval tuto. Vidíte kolej. To bolo, bolo to podmočené ešte vtedy. Aj to je ešte podmočené, ako vidíme. Tam si vzal hodok. Ja som na tomto postrekovači nedlho, ale musím ešte tuto by som mal nastaviť. Tak. Ale je to. Je to hrozné, je to. Takže no to nebude. No to je hrozné, to je katastrofa. Neviem prečo som teda ďalto išiel, no. No som to obísť radšej. No ale nechcem šlapať tie nové koleje. Aj bože. Zatmelo. Sa nám zatmelo, takže už to bude väčšia sranda, ešte si musím, budem asi nastaviť svetlá, keď sa viac zatmí, lebo halúze konáre, tak toto dosť mi to preštelujú, preštelovali. Ešte budem si potom nastaviť, ale ešte celkom vidieť, takže ani to netreba ešte zatiaľ. Pekne vidím. Aj vzadu na tryskách si nastavím tie LED, alebo aké sú to tie modré, stále neviem, jak sa to volá, tie svetlá. Dosť tých výmoklín.
taká veľká parcela. Väčšia sranda to bude tam na tej druhej. Tam sú tiež poriadne veľké flaky také, tak možno tam tá tája to dostať, tam pôjdeme, tam naplníme ešte dva fekále, potom on pôjde pre vodu. A tam ideme ďalej, už príde z inej strany. Tam naplníme tri fekále a malo by byť o to. Uvidíme, kedy stíneme skončiť. No, teraz by malo pršať, takže nie, dnes, ale najbližšiu dobu. Dnes je, teda teraz je piatok, zajtra je sobota. Do soboty na nedeľu má pršať. Takže do soboty na nedeľu robiť nebudeme pravdepodobne, tak to vyzerá. Takže dneska je prvá a je v podstate posledná nočná. Potom uvidíme, kedy, koľko naprší, jak bude, čo bude. A podľa toho ideme ďalej. Kolega striekal jačmene dneska. Musí pomáhať, lebo inak to nedáme. No. Dobre. Tu by sme mali tie auto. Z tejto strany. Oh. Katastrofa. No dobre. Tak zatiaľ toľko. Potom sa vám ozviem, keď budem na tej ďalšej parcele. Dúfam, že aj so svetlami sa ukážem. No nie, dúfam, ale určite aj. Tak potom vám ukážem. Tak zatiaľ, čaute. No dobre, tak už je tma. Takže som vám chcel, že nakamerujem vám aj takto, keď je tma. Teraz sme akurát naplnili. Môžeme začať. Ideme, spravíme, dorobíme. Niečo som preniesol odtiaľ, čo som robil tu 20 hektárovú. Tak som niečo preniesol sem. Nejakých 3 hektáre. Tam to bolo tiež katastrofálne, tam to bolo hrozné. Vidíme tie modré svetlá. Tam to je ešte celkom nemám nastavené. To je tak ťažko, keď nie idú trysky. Tak to vidím, že striekajú. Hrozné. Takto no, sme na tej 116 či 117 presne, som to už pozeral, 117 hektárové, len ono z tých výmoklín, už som toto postrekoval, tak počítač mi zaznamenal, že tu viem spraviť nejakých 102 hektárov, takže 14 hektárov tu vymoknutých výmoklín. Takže
to sa mi ľúbi, že v tomto podniku to je tak, že máme aj tie včely takto, že by sa v noci postrekovať, aby sa ničili presne tie včely a toto všetko. Takže to som rád. Pšenice by sme mali mať všetky zastriekané. Jačmeň kolega zastriekal. Ako ešte strieka, to ešte to neviem, že jak je na tom. No a potom pôjdeme že vraj repy, tie čakáme tyky, lebo tie museli sa podsievať, lebo to vymrzlo. Takže musíme počúknuť výdu a potom ešte aj kukurice pôjde už do streky. Takže tak, tuto si to presekňam, lebo to je veľká parcela, kolega je tam za nami. Za nami. Tak aby som to nemusel celé. Tak to cúňujem tam, nech to takto je správne. Ja sa neodviažím. Naplniť, potom on pôjde pre vodu a príde sem, jak tuto sú také svetlá, neviem či to na kamere vidíte tam vzadu, to už je ďalšia časť, to robíme a je 9:45, uvidíme dokedy sa to podarí, do tej jednej by sa to teoreticky mohlo stihnúť, až pôjde všetko, že nebude treba na nebudú čakať na tú vodu. Ale celkom ako rýchlo naplňa voda, voda sa celkom rýchlo naplňa, máme tam druhú hadicu, ono to celkom rýchlo ide, takže to je ako dobré, to je výhoda. No, tu máme vždy klame tejto koleje, lebo sú tu kalaje. Tu koleje aj od rozmetadla a aj ja moje koleje, len ja sa vždy chytím tých kolejí, čo sú od rozmetadla a potom neskoro stíže zareagovať. Tak, takto máme nočný výjazd. Ešte tam tie zámky máme, to uvidíme, hovoril som, že to uvidíme, keď to bude. S tou predpovedou sa hlavne uvidíme, že čo bude. Takže toľko k tomu. No dobre, tak to budem pokračovať celú noc. Ďakujem vám za zhľadnutie videa a určite dajte like Števkovi, robí dobrú robotu. Máme tu aj nálepky, mi dal nové, také neviem či to vidíte, to má je takto, som dostal ako výslužku za videa a v každom páde mu dajte odber a like a teším sa na nové video. Čaute, ahojte.